Máš? Mám, ideme. Prvý prúd vody, skákať, od krížu. Dobre, potom budeš mať na to. Ide voda a potom pôjde. Áno? Dobre, správne. Na YouTube video. Áno. Potom bude na konci, bude také úzkejšie, vieš, vtedy to bude krásne pokupiť. Toto len tak, aby bol prúd. Koľko ide asi nočno? 200 kg. Ty, poviem, že taký, no, to je už, že to je pekný. Teraz to má koľko ide do... Počítajte, tak 70 deka, akože ten súdne je priemerka, takže to máš 100, 200 je 140 kg a ty, že ste videli 60, 280 kg. Dobre, to prežije všetko. Áno.